poslala som Ciprianovi srdiečko. Odpísal? Ešte neviem. Moja mama mi zobrala mobil. Hoď, vieš, ako sme sa stavili? Musíš trafiť do koša. A ak netrafíš, peračník je môj a nemôžeš ísť zo školy. Tebe sa niekto páči? Ciprian je môj. Ani ti neodpísal. Možno odpísal. Mama hovorí, že možno znamená nie. Je do mňa. Nie je. Hoď. A tebe Ciprian niečo vravel? Že voniam ako jeho morča.